Čo rozhoduje o tom, či bude Bratislava o 10 rokov lepším miestom na život? Nové projekty? Lepšia doprava? Viac škôl a škôlok? Áno, všetky tieto veci sú naozaj potrebné, ale všetky majú rovnako jednu vec spoločnú. Bratislava ich musí vedieť zaplatiť. Práve preto si myslím, že zdravé mestské financie sú jednou z najdôležitejších tém budúcnosti nášho mesta. Volám sa František Tóth a kamaráti ma nazývajú Ferry. Som právnik, právo som študoval v Bratislave, ale aj v zahraničí. Profesijné skúsenosti som zbieral v štátnej správe, ale aj v medzinárodnom prostredí. Práve vďaka tomu poznám fungovanie verejného sektora, jeho možnosti, ale aj limity. Viem, že dobré nápady a smelé vízie sú naozaj potrebné, ale sami o sebe nestačia. Ak mesto míňa peniaze neefektívne a rieši svoje problémy ďalším zadlžovaním, zostáva menej peňazí na školy, dopravu, obnovu verejných priestorov či služby pre Bratislavčanov. Práve preto presadzujem dôslednejšiu kontrolu výdavkov, zodpovedné hospodárenie a efektívnejšie fungovanie mesta a mestských podnikov. Nejde o to, aby sme šetrili za každú cenu. Ide o to, aby sme peniaze Bratislavčanov využívali efektívne a zodpovedne. Urobme Bratislavu lepšou. Spoločne.